politikou, chaosu a konfliktov naozaj nemáme skúsenosti. Máme vlastne podobnú skúsenosť ako vy všetci, ako celá krajina, tak aj vy ste to zažili. A ja hovorím, že takú politiku ľudí, ktorí sú neskúpení a chcú získať mandát pre niečo, čo by znamenalo katastrofu. A poviem to na rovinu, ako to vnímame, ako to cítime v progresívnom Slovensku. Vláda Roberta Fica je dnes tou najväčšou hrozbou pre našu krajinu a jej budúcnosť. Robert Fico je totiž, a on nám to sám hovorí, je pripravený urobiť čokoľvek, spojiť sa s kýmkoľvek, aby uchopil moc, skončil chaosom a skončil rozvratom. On nakoniec dosiahol presný opak toho, čo chcel, a dnes tu máme Fica a extrémistov, ktorí sú ešte silnejší, ešte agresívnejší a ešte... Za prvé, musí byť jedno. A to progresívne Slovensko máme. Progresívne Slovensko v progresívnom Slovensku máme. Progresívne Slovensko si prešlo úspechmi, ale aj ťažkými momentami, aj pádmi. A vyšli sme z toho silnejší, poučenejší a súdržnejší. Progresívne Slovensko nie je zlepencom individualít, ktorí sú pozbieraní na kandidátke, lebo práve išli okolo, a ktorí sa potom rozutekajú každý do inej strany, ak sa dostaneme do parlamentu. Naopak, sme tým, ktorý aj v ťažkých momentoch vydržal pospolu. Nikto sa z progresívneho Slovenska neodštiepil, nikto si nezaložil nejaký konkurenčný projekt a nikto tu teraz nenadáva na svojich bývalých kolegov a bývalá predsednička a bývalý predsedovia progresívneho Slovenska tu stoja spolu so mnou a stojíme v jednom šíku. A to je veľmi dôležité, najmä po tých posledných 3 rokoch. Progresívne Slovensko je dnes zárukou stability, ktorú naša krajina tak veľmi potrebuje. No a za druhé, ten tým musí byť čitateľný. Čiže naše hlasy, vaše hlasy, sa potom nerozbijú na 10 rôznych smerov, ktoré potom nedokázali nič presať. Práve naopak, naše priority sú jasné a sú dôležité. No a do tretice chcem povedať, že ten tým, ktorý má zabojovať o budúcnosť, musí mať čistý štít. Musia to byť politici 75 ženských kandidátok na striedačku s mužskými kandidátmi. A možno to na Slovensku vyzerá ako niečo vynimočné pre niečo tomu mužov. A ak prejavia záujem, jednoducho správne, normálne, aby dostali rovnakú šancu angažovať sa v politike, aby dostali rovnakú šancu svoj špičkový ekonom. Na mieste číslo 10 kandiduje právnička a bojovnička proti extrémizmu Irena Bihariová. Na mieste číslo 9 že prvé desiatke sú všetci bývalí predsedovia a predsednička progresívneho Slovenska. To opäť ukazuje tú jednotu, súdržnosť progresívneho Slovenska, že vieme bez vzájomných hádok, sporov držať spoločne, že máme jeden jediný cieľ a tým je dôstojná budúcnosť pre všetkých ľudí na Slovensku. No a na druhom mieste je kancelárka nášho hra. Dovolte mi na záver ešte jednu poznámku, ktorú aj uznám, že niečo z toho, čo nám vyčítajú naši oponenti, je aj pravda. Je pravda, že s politikou chaosu a konfliktov naozaj nemáme skúsenosti. My máme vlastne podobnú skúsenosť ako vy všetci, ako celá krajina, však aj vy ste to zažili. A ja hovorím, že takú politiku. Máme vlastne podobnú skúsenosť ako vy všetci, ako celá krajina, však aj vy ste to zažili. A ja hovorím, že takú... Zažívať nechcem. Lebo sme presvedčení, že sa to dá byť inak. Sme presvedčení, že sa to dá byť lepšie. A v tomto zložení si od vás budeme pýtať príležitosť dokázať, že sa to dá. Ďakujem vám veľmi pekne. A teraz odpoviem na vaše otázky. Na Slovensku sme paradoxne boli asi pred 2-3 týždňami v Komárne, v Dunajskej strede, aj v Leviciach. Neviem, či asi odpoviem ja, lebo by to bolo komplikované. Tuto platí to isté, čo vlastne aj pre mňa ako ďalšieho europoslanca na kandidátke. Samozrejme v prípade úspechu. Dobre, ďakujem veľmi pekne.